Januárová zima postupne ukazuje svoju pravú tvár nádhernými scenériami najmä vo vyšších polohách, ktoré lákajú do prírody viac ako inokedy. Prispieva k tomu tiež aktuálny lockdown i antipandemické opatrenia, ktoré kladú požiadavky nielen na samosprávu, ale aj jednotlivcov. O tom ale aj ďalších témach je aktuálne vydanie Levočského týždenníka. Vítajte pri jeho sledovaní. Mesto sa pripravuje na screeningové testovanie, ktoré vychádza z víkendového rozhodnutia vlády Slovenskej republiky. Aj v Levočskej nemocnici už začalo minulý piatok očkovanie zamestnancov proti ochoreniu COVID-19. Základné školy využívajú vyprázdnené priestory počas lockdownu na ich opravu i maľovanie. Levočské vrchy zaznamenali nebývalý záujem o turistiku a bežecké lyžovanie, čo samozrejme teší, no prináša to i negatíva. Aj keď Vianoce sú už za nami, Levočan Gabriel Lukáč s manželkou nám priblížili, ako tieto sviatky trávia v Južnej Kórei. Prajeme nerušené sledovanie.